Zdravím, čavelo, vítam ťa pri tomto novom videu. Fajn, že to čo bol za hlas, akože... Let's be more me, ok? Hello! Keďže na YouTube veľkým trendom ospravedlňovať sa za každý ten prúser, ktorý sa premení v kauzu, tak som sa rozhodol, že keďže tých prúserov mám ja dosť, ale nikto si nevšimol, pretože som bol veľmi šťastný chlapec, šťastlivý a preskakal všetky tieto veci, ping, bing, bing, takto, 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 tak sa vám idem ospravedlniť proste za moje veci a vyzývam každého youtubera, aby proste sa ospravedlnil za... Veď vy už viete čo. Poďme na to! Prosím za odvahu, dajte mi like do komentárov, napíšeš, že som veľmi odvážny chlapec, ďakujem. Ospravedlňujem sa za to, že pozerám zvieracie porno. Ospravedlňujem sa za to, že som taký debil, že som si to musel napísať do MacBooku, pretože ani za hovno si nepamätám, za čo sa mám ospravedlniť. Ospravedlňujem sa za moje akné, za moje jebisy. A áno, práve teraz som práve preto tak blízko tejto kamery. A môžem aj šepkať, pretože chcem, aby ste videli. Aha, ja som si dal vlastne púder, ne? No neviem, či vidíte, ale proste mám jebaky, pardon, že sa na to musíte pozerať. Ja viem, není to nič príjemné. Ospravedlňujem sa za to, že som tak priteplený. Ale nemôžem si pomôcť. A vždycky, keď si pozerám spätne moje videá, tak si hovorím God damn it, you should pray, boy. Ospravedlňujem sa za pesničky môjho alter ega. Ja nemôžem za to, že sa mi tak podarili. I'm a living icon because of my Simono. Si hejter, čo mi závidí fame. Nemôžem za to, že som lepší, ej. Pán Boh ma stvoril, celebrito ľudca. Viem, že aj ty to chceš hĺbke svojho srdca. Ospravedlňujem sa za každú mačku, ktorá mi utekla z domu. Nebola to moja chyba. Oh. Goals! Actual goals! Ospravedlňujem sa, že nevždy keď vidiem z tej toalety, tak si umiem ruky. Ospravedlňujem sa za to, že som sa prihlásil do Superstar a úplne to pokakal, pretože som to zaspieval veľmi, veľmi zle a hambím sa za seba, pretože viem, že som to mohol urobiť dobre a možno, že som mohol aj postúpiť, kebyže sa tak nebojím a nemám strach zo všetkého, čo mi príde do života a mne všetky ten strach prichádza potom. Ospravedlňujem sa za to, že sa bojím, ospravedlňujem sa za to, že veľa rozprávam, teraz sa ospravedlňujem za to, že som zabudol, čo som chcel povedať. Viete, za koľko veľa vecí by ste sa mali ospravedlňovať v živote? Všetci poďme do pekla. Ospravedlňujem sa za môj Twitter, pretože ako niekto z vás číta, tak viete, že môj Twitter je fakt miesto plné emócií tých mojich, ktoré moc nedávajú zmysel, pretože sú tu väčšinou mental breakdowns, takže sledujte môj Twitter pre veľa zábavy. Ospravedlňujem sa za toto. Ahoj! Ahoj! Ty si zeptal kľúci? Ja som sa prišiel sem pozrieť. Aj za toto. Aj za toto. Všetci by sme sa mali ospravedlňovať za veľa vecí. Za čo sa ospravedlníš ty? Ospravedlň sa za niečo do komentáru hneď teraz. Daj like na toto video, snáď ste sa pomovili, že sa vám video páčilo, milujem vás a buďte dobrí k ľuďom. Toto bolo krátke video, ale proste entertainment as fuck. I'm not gonna get demonetized. Čiže jak to vyslovuje vy, Angličania. Majte sa krásne, čavelo, pa pa!